Pred pár dňami informovali o prípade vykradnutia podniku v Bratislave. Jeho majiteľom je známy influencer Filip Jovinečko Jovanovič. Vtedy uviedol, že mu zmizlo niekoľko vecí. No dnes je všetko inak. Taká to je pravda. Ja nechápem, čo je zle s týmto svetom. Od peťho riešime vykradnutý podnik. Profi Palacinkovače, grill, hotovosť, tablet. Fuč, podelil sa o svoje starosti mladý podnikateľ Filip Jovanovič. Dámy a páni, neviem bližšie informácie, Viem, že nám chýba dosť veľa vecí z kuchyne, dnes určite nebudeme robiť palacinky, akože sme v takom núdzovejšom režime, oznámil v pondelok popoludní Jovinečko. Jeho fanúšikovia, aj podporná skupina Haka, zdelala po sociálnych sieťach spomínanú správu s nádejou, že niekto zlodeja identifikuje alebo poskytne bližšie informácie. No ako sa ukázalo, influencer všetkých napálil. Nikto ho nevykradol a išlo len o akúsi platenú spoluprácu. Keď toto jeho sledovatelia uvideli, nestačili sa diviť. Podľa nich to poriadne prestrelil. Vau a mne ťa normálne bolo aj chvíľu ľúto, toto vám podľa mňa vôbec nevyšlo, zhodnotila istá žena. Mne tiež, už neverím nikomu, fuj, reagovala ďalšia. Haka, aj všetci, čo majú radi tvoj humor, ti pomáhali. Naozaj blbé promo, vyjadril sa zase iný priaznivec. Zlý prank, strašne zlý, z krádeže sa sranda nerobí, dodala fanúšička. Príspevok o vykradnutí prevádzky palacinkárne Jovinka vymazaný. Šlo z jeho strany iba o reklamu pre poisťovňu. Hmm, pekne zbytočná snaha pomôcť. Takto by sa to robiť asi nemalo. Vyvolať senzáciu a pozornosť, prípadne súcit a potom povedať však nič, iba reklama. Jovinečka mám rád a naozaj jeho videjká pozerám, ale teraz som trošičku sklamaný. Sice nás oficiálne o pomoc nepoprosil, ale iniciatívne sme chceli pomôcť. Nevadí. Pomáhame ďalej ľuďom, čo pomoc naozaj reálne aj potrebujú, napísal zakladateľ skupiny Haka Štefan Farkaš. Ďakujeme za sledovanie, veľmi nám pomôžete, keď dáte like a odber. Nezabudnite si pozrieť ostatné videá.